Bongo. Vtáčíš? Ne, vtáčím. Ty. Bongo! Contest 1, contest 2. Game of Bike, ja versus Benjamin Franklin. Defiluje Benjamin Franklin. Oh, drippy, nice. No dobre. Tak poďme. Pravidla Game of Bike-u. Jeden pokus na zadanie, dva na odjazdenie, na poslednom pokuse o pokus viac. Celé. A striháme. Striháme. Bar fejky, no leakab. Môžeš si najbeď aj kľudne. Dobre, tak ja zadám nos meni trojku cez pyramídu. 27 manuál 1 na tunak na kornery. To nebude vôbec easy. Tak, berem si na to mulligan. Tak ja dám ešte raz tú nos trojku cez pyramidku. Switch baro cez fanbox. Do tretice, no trojka cez pyramidku. Na to piči. Tak. Hello Kuky. A ja som prišiel akože takto. A teď si to bol schovaný vzadu. Donesol som vám banány, chlapi. Zoberte si každý jeden. Nej, nej. Aj ty chceš banán? Ďakujem. Máš tu krivu, kamo. Nie, to iba teraz mám na krivu. 90 flipsy z corner. Alebo nie. Si beňových schopností 90 bar do fiky cez roh. Kámo, to bolo, že track the meeple, úplne povedli. Repete, 90 flip. Áno, vidíš. Boli, ale po skate. Peggy do hardu, dole rúrov. Jozef, nie, ja ten trik nenávidím, Jozef, fakt. Tak asi mám písmeno. Beň na druhej strane potom, lebo on to robí dobre. Feeble easy. Viem tam istám, ale feeble hard. Ale toto, ty si Jozef na ništa, toto musíš dať na prvý krát, Jozef. Ďakujem. Berem si mulligan. Kde vie sa flip? Zasa.
Ježiši, mi to ušlo. Mi to ušlo, kurva. Manuál crankflip cez bedňu. OK. Tak to si hambu spraví, veď to ti ide viac na to normálne, toto. Čo tu robíš za hambu akože? Prečo som kopol dabu? Ja som neviem, prečo kopol dabu. To sa dá feky bar z tej bedne, ale to by sa Beno hneval. Skúsim dať Beňovi, že hangover na tej bedni malej. Zopakujeme si to, čo som dal predošlým pokusom. Oh, na predné, Zadám Beňovi pedal grind 1.8 dole bedňou. Oppo 1.8, switch feeble, izičko. Oppo kilo do feeble, Indian one, proste jednoducho. Čak! To som mohol. Dobre, ešte mám jeden. Tak dám switch peggy easy do backlashu na tejto bedni. Dobre. Starú vecičku X-Ray 3 cez roh. S ním to ma nenachytá. To je beňovka, ale. Už hráme dlho, tak zadám flare v rádiuse. Berieš pistoľko? Beňo, ideš, máš tri pokusy. Beňo má tri pokusy na to, keď sa kľudne naučím ho to, no? To nie je. Zakončil hru. Ať máme víťaza. Víťaz, Beňo, však podajme si ruky aspoň, ne? Strašne sa podobal na Rada Vaclava. Ale hej, však, do tváre. Nepodaj mi ruku, žebrak. Mám to, piči. A nič. Výborná hra, Beňo. Gratulujem. Čiči. Ďakujem.